OK ľudia, takže čaute, ja vás ďalšieho videa. A dneska idem Minecraft. Toto je úplne najnovšia verzia. Naposledy, keď vyšli dve videá z Minecraftu, tak tie boli ešte na... Takto, to, na ktorom nebol MC Bar, tak to bolo už... Tak to bolo ešte na 1.21.11, ale teraz už sme na 26.1. Na Minecrafte. OK, a dneska sa rozhodnem. Budeme survival, alebo hardcore, alebo kreatív. Rozmýšľam. Takže teraz seriózne rozmýšľam. Mače neviem. Mr. Road where we build, collect, craft. Takto, najprv by som robil nejakú takú klasickú survival sériu. Až potom by som začal. OK, world type default, super flat. Large biomes. Single biome. My si môžem dať jeden biom. To je dobré, my si dáme default. Seed. Si tam hodíme random. O nie, tak si tam hodíme nejaký... Nie je tam hodný nejaký. Seed, bones chest. Of game rules. Chat, jada. OK, experiments, console, datapacky, nemám žiadne. Či? Mám. OK. For just learning this. Tak. Yep, takto. A ide na to. Create new world. Keby niečo je 15-18, nedávno som prišiel domov, čumil som na Spidermana, dopozeral som presne, že jedného Spidermana začal dohrať, no a sme teda tu. Jej. Ja si ešte fokusom na trošku menšie, keďže ešte ak sme hrali s kamošom to PvPčko. Cherry! Ešte ak sme s kamošom hrali PvPčko, viete s Lukým, tak prioritne som ešte mal to veľké fouko. Prvá vlna. Takto mne by sa teraz hodil lej 3 vlny a tam idem aj nejaký stromček, čiže budem happy. A potom samozrejme ešte chcem skúsiť rôzne veci, ako je tá nová Golden Dandelion. A pilotne teraz sa už aj dajú craftiť name tagy. To mi nehovorí, že aj tam je. No. Nie, tam je jeden strom. Kámo, shit. Ja sa teraz cítim jak nejaký jakari alebo niečo také. Čo ja sledujem aj ich, ale nie až tak aktívne. No. Takže, samozrejme Moona sledujem aktívne. To nie, že nie. Proste Moon je OG. A Jakari. Ale Jakari ho nie až tak často. A to mi tam počuť dobre. No. A prvotne už som sa stal super hráčom Minecraftu. Bum, to ako mi bude stačiť. Použijeme craftingus. Čo keď si všímate, tak ja nepotrebujem žiadnu tú knižku. Čo ja môžem si takto zapnúť knižku a môžem byť nie OG. Ale ja som OG. Jo. A knihu si zatvoríme. Prečo potom mi to ukazuje toto a to sa mi nepáči. Crafting tu zatiaľ nenechám, ako budem mať nejakú farmu na dreva spol, tak až vtedy ho budem nechávať rôzne na zemi. Jak iný. A jo, to nemám. Ešte takto, caveu. Bum. Presná pickaxus. Takže, vyťažíme si trochu kameňa. Aby sme mali nejaké základné kamenné nástroje. Ja neviem, jak vám toto komentovať proste, ostatní to dobre komentujú, ja nie. Ale jo, sriem cez 2 programy, oficiálne. Čiže asi ma bude štvať potom, že budem tam mať tamto, jak sa to volá. Tam, že mi tak bude vidieť ten znak, jak sa to volá. Jak sa to volá, Kelu. Viete, ja na čo myslím? CapCutu, tak. Pačias, trimajte z CapCut. Kašlem na meď. Potom si ju budem môcť vyťažiť. Teraz na ňu nemám chuť, ani čas, ani priestor. Mesko mám, vlnu mám.
To je všetko, čo mi stačí. Aha. Nič to není. Ak inak. Ja nemám šťastie na Minecraft. No. A už teraz mám stopnutú ruku a to som iba začal. Bum. Toto pozbieram. A jo, vlastne hodilo by sa mi urobiť styky. Bum. Sekírka. Krompáč. Meč. A lopata. To sú základné kamenné nástroje a ešte k tomu mám aj fornejsku. Čiže vyhrúžne zradím si do takého poradia, aby to nebolo príjemné. Bum. Bum. Jop, a za mňa sme nachystaní ísť hľadať ovečky. Musíme ísť čo najskôr ovečky a potom si musím vyťažiť ďalšie drevo, aby som mal dosť na posteľ. To je láva jazero, kámo, good. Good. No. Čím sa rozmnožujú sliepky? Tie sa rozmnožujú sídami, čiže môžem skúsiť teoreticky, jak to bude. Jo, seed. Ešte jeden. Jo, sliepky sa rozmnožujú tým. Jo, mám 3 seedy. A potom nájsť nejaké 2 sliepky, ktoré sú pri sebe. Jo, čiže teraz zapneme zvučky. Bum. Kámo, to je kuriatko! Nemá to nejaké zvuky? Kámo, prečo nepočujem zvuky? Ja nepočujem zvuky, ja neviem, či ich vypočuť, ale to kuriatko, kámo. To vyzerá tak cute. Jak si to zväčším? Ja sa potrebujem zväčšiť. Jak si to zväčším? Píp, koriatko. To žere toho veľa. A v sme videli prvého malého moba, vieme, že hrám na dobrú verziu, čo je super. Ale žijem tu napríklad takom peknom jazierku, či ja rozlišil, že by som si robil domček tu na takto vedľa toho cherry, že tu nám bol ten cherry. A tu nám prioritne bolo, jak sa volám. Ten domček môj. Tu nám bol taký domček. Pozriem sa semka, či tu nie je nič pekné. Není, mám ďalší achievement. Čo to? Adventure. OK, kamo. Najprv sme mali Minecraft. Tieto. Ja už sa teším na toto. A toto je hot stuff. Ešte potom tu máme toto. 2x2. Yep. No. Je to Classic Squid. Ale teda ideme hľadať ďalšie ovečky. Na to, aby sme mohli mať ďalšie 2 vlny. A taktiež nás ťažím ten stromček nádherný. Jo, ničím najkrajší druh stromu, ktorý existuje v Minecrafte. Ale čo už potrebujem drevo, je to najbližšie. Teraz som vyhodil 3 harvester. Chápete, proste iba shiftnem, znova odshiftnem a budem mať celý strom vzťažený. Keď chcete, tak môžem urobiť aj na úplne najnovšiu verziu modovanú sériu. Takže tam budú mody, ale toto chcem prvotne. Chcem začať bez modov, až potom prejsť na mody. Prečo mody sú za mňa super, sám ich využívam, mám na to samostatnú aplikáciu, aby som si ich mohol stiahnuť.
Albertne, ešte ich nechcem pchať do videa, pretože mi to príde, že je to na nič, aby som ich pchal ešte do videa, keď ledva viem hrať Minecraft. Ja ho ledva viem hrať. Ja ledva viem nejaké základné pravidlá, ale našťastie mám za sebou absolvovaných viac ako 20 000 hodín pozerania sa na Let's Play z Minecraftu, ktoré ma nejako nezaživia. Takže vieme, jak ten Minecraft funguje. Ja som na začiatku musel zvyknúť na tie klávesy, čo tu už sú prednastavené, ale tak v pohode. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Včeli úl. A kto je Kejva? Kamo. Hell, shit. Ja, mňa už boli ruka jak svinia, či kamo, mi sa hodil nájsť. Ja tu na BH komentujem a vôbec si nevšimol môj hunger bar. Tak to, ja si skúsim zvýšiť ten počítač, či si ho dám vyššie. OK, ľudia, mám ho vyššie. Aj mne by sa hodil, keby som bol s tou stoličkou vyššie. No jasné, ona je to kvôli tej stoličke. Ale jo, teraz mám lepšie. A keď teraz nechce vidieť tú moju klávesnicu. To nie je vlastne úplne nádherné. A ja tam vidím dve ovečky. Ja dokonca ich tam vidím celé stádo, čiže ešte lepšie. Takto mi bolo super, keby som našiel dedinku nejakú. Poďte sem, ovce. Ideme na nich mečom. Jo, 2 hity. Ďalšie 2 hity. Čiže na to nám bude stačí iba crafting položiť. Robiť si plenky, to ako to mi začalo bude stačiť na začiatok. A jo. To základné, čo budem potrebovať, tak máme. Už to iba doladiť trošičku. Trošilinku. A presne už vidím to, čo na to budem potrebovať. Bum, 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 bum. A teraz spinkať. Aspoň sa napapkám. Jo, viem, nemá sa aj surové meso, ale nechce mi teraz vypekať. Ja, u mňa bolí ruka. Počkaj, ja som teraz vyššie stoličku. Takže tak. Teraz som v jakej blbej polohe. No, už mám ten mikrofónik trošičku lepšie. ňo. Takže, máme nejaké cherry drevo, čo je dobré. It's time to build house. No. Čiže ako prvé by som začal nejakými takými tu trámmi. Pilotne, toto bude aj taký mini building tutoriál, ak sa stále nebudem mávať misklik. Kámo, koľko už natáčam? 13 minút, kámo! Shit. Proste hrám normálne. Hrám 2 sekundy a príde mi tak, keby som hral 2 hodiny. A hrám tak, že popri tom aj natáčam a komentujem a proste zrazu sa pozriem, ako dlho natáčam. A zrazu už natáčam 13 minút. Shit. Alebo dneska v škole sme napríklad robili Scratch. Čo kto neviete, tak to je super program na robenie napríklad hier. Jop, a ja nemám dosť dreva. Či by sa hodilo ísť nejaké naťažiť. Lep, yes, 2 bloky skok. Našťastie tu vedľa mňa býva pán sused Cherry Stromček. A mne sa ozaj už hodilo nejaké žradlo. Lenže problém je, že tu nás sú samé kone. A kone nedropujú meso. Iba kožičku. Teraz sa mi tiež potom bude hodiť na sedlo. Aby som mohol mať nejakého pekného koníka. A rýchleho. No, ale máme tu už nejaké stromčeky.
Takže ich rýchlo idem na ťažie. Teraz by som ozaj by som chcel ten Tree Harvester tu v tomto svete. Tak to ak sa mi podarí urobiť dobrú túto sériu, že sa mi podarí na poraze Ender Draka a spol, tak bude aj hardcore. Bude proste aj hardcore séria. Proste bude, nejdem sa o tom s vami baviť. Ak toto zvládnem, ak zvládnem normálny survival, tak zvládnem už hocičo. No. Vyťažíme pekne, krásne, všetko možné. Ej. Bum. Ničím si sekeru pre nič za nič. Ja to idem robiť, jak správny človek. Bum. Kamo, to si robíš srandu, to jak vysoko je. Kamo, dokedy sa ten strom chce tiahnuť? Však ja to snáď rebuildnem. Proste celý strom rebuildnem proste. Kvôli tomuto jednému. No, ne. To bola fatálna chyba. Chcem si robiť taký dvojposchodový domček, aby bol aj z diaľky, aj z mega diaľky vidieť. Pretože dvojposchodové domčeky sú super. Ja mám tu nejaké sadeničky. Znači z týchto cherry stromčekov padá veľa. A taktiež mi sa aj s kamošom v Bedrock Edition, čo máme, svet. Ale nenatáčam, pretože prvý diel sa trošku doglbal. Mal okolo hodiny. Čo by som bol rád, keby aj tento diel mal okolo hodiny. Proste kamo, ale zostaje to hodinové video, keď ja raz som strihal polhodinové video. A to je ešte horšie. Čo by sa stalo, keby som dal F11? Jo, lepšie. Prvotne, nie je to až také dobré, pretože nevidím, akú plochu mi to natáča, ani prvotne, čo mi to natáča, ani ako dlho mi to natáča. Nič. Čiže vypíname F11. Bum. Lock. Tieto stromy idú jak vysoko. Ľudia, keby si potrebovali drevorúbača, tak ja som voľný. Musíte mi ale platiť 30 eur na hodinu. Vlastne nie 30 eur. 1000 eur na hodinku. Aby som vám zroboval takto pekne log po logu. Celý strom. Meter po metri. No. Makaj sekírka. Keby niečo nemá tú webku, už som to hovoril v jednom videu, že je mi to ľúto. A tento stromček je no what? Ha? Toto je divný strom. A môžete vidieť, že tu máme takéto mega jazierko. Tam bude mať domček. A domček, že si ten domček dám sem. Asi ho dám sem. Čumte. Tam je také jazierko. Okolo toho by som chcel dať cherry stromy a tam mám láva jazierko. Čiže mám tu všetko, čo potrebujem. Už iba chýba nejaká blbá dedinka. Čo mne by sa brutálne hodila dedina. Akožto pre hráča, ktorý je lepší v Minecrafte, jak jeho vlastná sestra. Chichy. Seriózne, ja som začal hrať Minecraft kvôli sestre, pretože prvotne začal som pozerať tie videá, chápete proste o Minecrafte, že Minecraft je toto, hento, tamto. A začalo ma to zaujímať a prvotne som chcel hrať Minecraft, to isté je moja sestra, takže jej sa podarilo nájsť veľmi veľa takých fejkových verzií Minecraftu, ktoré som ale chcel hrať aj ja, takže ja som sa naučil postupne hrať Minecraft aj na tých fejkových. Jo, ja mám znova málo žrádla. Kamo, neznášam tieto lístky. Počkaj, ja mám nápad. Máš pán set? Good. Ja sa musím zabiť. Takto ja idem robiť najlepšiu vec, ktorá existuje. Idem úplne takto vysoko. Idem až sem. Jau. Good. To bol nejaký damage. Keby niečo viem, že keď potom pôjdem do tých štatistík items. Toto som ešte nevidel. Blue bed. Toto je čo?
Oh my gosh. Oh my god. Kde tu nám máme? Že... Smrti. No, items, mobs. You kill 3 sheep, you have never been killed. Sheep, you kill... Ale v štatistikách mi to totálne doglbe. Protože nebudem prioritne tam mať, že 0 smrti. O to nevadí, mne ide teraz hlavne o to, aby som mal plné srdiečka. Tak to nejdem do vody, protože to by ma skôr zabilo. Takže jo, viem, môj cieľ je, aby ma to skôr zabilo zasa. Keby som sa dostal k tým veciam, tak to by znova bolo v keli. Bum, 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 bum. Dozberám si ešte nejaké takéto veci, bude sa to hodí, aspoň ušetrím na stykoch, môžete vidieť. Veľa stromov, veľmi veľa. Mám skúsenosti s cherry lesmi. Wick, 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 wick. Jop. Cieľ na smrť. Kámo, mne stojí jak lagla, jak mi vypadli tie veci. Bum, bum, bum. Mám na to 5 minút. Jo. Ale nemám všetky veci. No, a teraz radšej si nechám posielku. A idem si pre staré veci. Myslím pre tie logy, čo som tam už položil. No, ideme. Hop. Keďže jo, mne sa páčia domčeky na vode. Ale zase keď sa pozriete, tak tam stade sa ten domček bude ešte lepšie vidímať. Ešte keď tam urobím nejakú takú prijazdovú cestu, chápete, nejakú takú mini diaľnicu. A potom zbytok robím tou lopatou tú cestu, tak to bude ešte lepšie. Nebudem sa musieť štverať 3 hodiny. A najprv by sa hodil postaviť domček. Tak toto robím. Budem múdry. A nie hlúpy, proč ja nie som hlúpy, ja som múdry. Give me that lock. Super. A nedalo sa mi zničiť táto sekírka a budem v keli. Prečo si myslíte, že chcem nájsť jedinu, aby som mohol mať ironovú sekírou? Ironová bude 100-krát lepšia, jak nejaká takáto blbá kamenná. Ja mám 6 cobblestone. Nič ste nevideli. Budem potrebovať do zásoby a budete mám tu najveľa seba cherry stromček, na ktorý som veľmi pyšný. Aj mi ho netrvalo až tak dlho zložiť. No a prvotne máme stack a 15 logov a k tomu ešte jedny cherry planky. A teraz sa ešte hore vyštverať. Našťastie to vidím podľa tých listov, tak tiež podľa toho nemám postielku. Jo, a tam mám jaskyňu. Či budem mať nejaký armor, tak sa tam vyštverám. A pôjdeme do jaskyne. No, ale najprv si zoberiem postielku. A funguje to napríklad, či je lomeno... Give... Čo mám kapslok? Lomeno... Give... Lomeno... Filo... Jo, nejde. Aj do keľu. Začnem odhrávať fantómovia skôr, jak sa vyštverám hore. To ma veľmi teší. Jo, mám nejaké saplingy. Čiže idem spať. Getting upgrades. Stay hydrated. Block into water. OK, nechápem, čo to tu narobím medzi Hasbury, a prečo to už takto za začiatku, ale OK. To sa mi nechce robiť. To sa mi ozaj nechce robiť. Ale urobím to. Pretože musím, ale... Tak nemusím, chcem, ale prioritne. Vôbec sa mi to nechce robiť, fakt je to najväčšia blbosť na celom svete. Idem nadávať. Prečo? Neviem. Mám už odhalené 3 biomy, čiže sa idem spýtať.
Ahoj. Aké všetky biomy sú v Minecrafte. A dáme. Jasné, poďme tu pre všetky biomy. Lesy a lúky, kámo. Kámo. Prečo má End toľko biomov? The End, and Highlights, and Midlands, and Barrens, Small and Islands. To čo je? Takže jo, toto chápem, toto som už videl, dobro ste, kamo. Rieky majú iba river, to je geniálne. No super. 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 A ešte raz, čo? Super. Tak toto na som bol, ale myslím, že som bol ešte vyššie, jo, až tu som bol. Takto, za mňa je dobré, že padajú z tých stromov aj styky, protože aspoň ušetrím na stykoch. Haló? Vysvetlíte mi toto niekto, ale nie, musím to vysvetliť kompletne. Ok, ľudia, už viem, kde budem stavať môj domček. A ste to aj vyšimli, že to vyzerá príliš potom sebe jak nejaké dvere. Poďme, koľko sa mi dá doplniť. Ok. Bum. Tuto časť horu budem musieť odkopať. Takto tu na. A problém je, že jo, už tam mám nejaký kameň a jo, už narážam na kameň. Jen takto v rovnej línii môžete vidieť, že to je fakt minikovček. A až potom to zničím. Kameň potom doničím ešte krompáčom. A budotne chcem zničiť toto. Bum bum bum. Neviem, jak to mám komentovať do keľu. Prečo som dvakrát sa povedal do keľu? Do keľu, prečo som to do keľu povedal? Do keľu, prečo som to povedal do keľu? Nie, toto som už robil na schvál. No, ale teda. Hlína sťažená. Už iba kameň. Čo je tu na 1, 2, 3, 4, 5. 6 kameňa. A jeden, čo to je? Diorit. Ja stále milím ten andezit a diorit. Či ten domček chcem mať veľký. I just wanna the huge house. Či bum. Takto, tu na veľa si dám farmičku. To bolo pekne symetrické. Bum. Toto zničíme. Bum. Okay. Prečo si ja takto komplikujem život, poviete mi? A prečo miniam toľko logov pre nič? Schválne potom uvidíme, koľko som ich tam položil. Halo, to do prekvančic. Ne. Ja nemám rád skeletonov, ja tak nemám rád skeletonov. Ale som tak rád, že mám také dobré reflexie, že myslím na to, že si položím tú posteľ. Kámo, ja som ešte nemal ten meč blbý v inventári. Hell nice. Dobre, dobrá správa je, že máme luk. Ui. Ale nie, toto som nemohol robiť. Ani neviem, koľko má durability. Na to by som tiež ho nejaký mod, aby som videl, koľko má čo durability. Obvratne zase musím upratať inventárik. Jak ja milujem Minecraft. Vieš, mi chýba? Nie, nič mi nechýba. Ja som tu paľo.
A blbo to upratujem. Senka tam nejaké živé veci. Mobile, boom. Nejaké senka si hodím bloky. To nejaké ďalšie potrebné veci. Ten luk si môžem hodiť sem. No, jaký pekne uprataný inventár. A teraz naspäť ku ničeniu. Bum, bum. Jo, to som postavil dosť blbo. No, nevá. To sa vyrieši. Počkaj, na to musím takto zničiť a zvýšiť to jeden blok, aby to bolo vysoké 3 bloky, keďže 3 bloky sú lepšie, jak 2. To je všeobecne známe, že? Prečo som ja taký zlý youtuber? Poviete mi? Ja, u mňa všetko bolí. Ale zase musíme to uznať takto zatiaľ za celú dobu hrania 0 smrti. Pozrieme sa do štatistík, či to tam už... bells. Čo? Jakých bells rank? Disappears. By Nautilus. Ooh. One skeleton killed you at one time. Good! To som nevedel. Bone. Bluebed. Vykraftil som zatiaľ iba jedenkrát. Toto je tam used. Zatiaľ som 4 krát iba použil. Pick it up. 3 krát. Drop it. 0 krát. Times mined 3 krát. Toto je čo? Times broken. Kamo, jak sa mi môže to zničiť. Ale toto je vlastne všetko, čo som mal kedy v inventári. Tak to je dobré. Ja som mal v inventári grassblock. Jak som mohol mať v inventári grassblock? Vysvetlite mi. Kamo, what? Jo, najhoršia cesta. Give feedback. Cancel. Bum. Pokračujem. OK, ľudia. Do krutka. Bude tam segi ako hovado. Počuť prioritne. Chcel som pauznúť video a milo som ho vypol. No ale prioritne čumte, teraz odkopem túto časť, ktorú som nám dal ja. A čumte. Geniálny prechod. Čo, vy ste to aj videli predtým, že proste on to tu bolo. A takto geniálny prechod som proste ešte nevidel. To proste priamo jak na dvere do nejakého domu. A tak, čo teraz robíme? To čo robil každý správny builder. Vystávame sa a ideme stavať. Ja som builder. Možno je oficiálny, ale baví ma buildiť, takže ja sa definujem jak builder. A ešte keď som v kreatíve, tak používam príkaz /fill, nejaká, ktorému ešte lepšie sa mi darí. Pretože môžem položiť 3 blokov naraz a ja budem z toho musieť krvopotne, jak na tablete, to tam krvopotne nejakým spôsobom dávať. Čo bolo krvopotné. Počujem taký... Ja som blbý. Plus ľudia F do komentárov na to, aký som blbý. F-ko. Keďže asi vidíte, čo som urobil. Zničil som jednu vrstvu na to, aby som tam položil ďalšiu, úplne rovnakú. Yep. A našťastie už mám pevný podklad. Či už to bude ľahšie. Ja, či technicky sa tu budem musieť zničiť ešte viacej z týchto listov. Jej. A ja, že sa už nič nebude kaziť. Figu. Ale čo ti aký nádherný výhľad? Tam vidím lava jezerku, kde bude môj nether portál. Ten nás presuniem sem. Potom a tu na toto masívne jazierko. Masívne. No. Tak.
mám málo logov, takže si idem ďalšie naťažiť. Ja som videl na YouTube taký dobrý mím, že proste Capek chcel stavať dom, tak proste napísal kamošovi na cújku, že hej kamoš, môžeš mi prosím naťažiť nejaké drevo, a ten kamoš mu naťažil drevo a potom sa pripojí a zrazu vidí, že jeho dom nemá žiadne drevo. Čiže chudák. No. Konečne to je dobré. A obratne to, čo nemôžem vyťažiť, tak je tento strom. Aj keď je úplne najbližšie, tak ja ho nemôžem sťažiť. Počkaj, ho sťažím a môj dom je v keli. To, čo som tu na tak krvopotne 2-3 minúty dozadu robil, by prišlo v niveč. Ja som sa zľakol, že tam už vyrastol strom. Wait, počul som nejaká saplingy. Ok, neviem, prírodne, máme stromy, ideme ich vyťažiť. Presne, preto to si robím záložné sekerky. Jo, ja používam veľmi veľa sekerek, ale minulé som urobil, keď som natáčal, takže to bolo modované, že tam bol aj create a spol, tak som urobil chybu, že som si najprv nenašiel postieľ. Čo vlastne jo, bolo to lepšie, počkej mi stačilo, keby som našiel 3 vlny. A ja som nenašiel ani to, ja som kašľal v tej navičke, ja som proste chcel mať postavený domček. A našťastie to tiež bolo včera, bajeme, ale stalo sa mi to čo teraz. A tiež to bolo na staršiu verziu, čiže som tam nemohol mať najviac zvieratka na celom svete. No. Ešte sa pozriem na môj skinik. No. Tomu ja hovorím skin. Bum. OK, idem schválne. Keď tak bude, tak môžete napísať komentár, že či chcete takže by som na to čil taký druh videa, že proste vyhral som Minecraft iba v F5-ke. Ale také, že by to bolo takto vpredu. Čo je úplne oveľa ťažšie, ak sa zdá. Počkej, nevidíte, čo ničíte, a ešte aj bojovať a všetko možné je ešte ťažšie. Nechcem mať žiadne nečakané návštevy, čiže došiel som posledný log stromu. Jo, už tu žiadny není. Zozberám nejaké saplingy, ktoré spadli na zem, cestou vysadím. Bum. A idem spinkať. No. Sweet dreams. Monster Hunter. Sváne, čo som už napísal celú dobu dočtu? Nič. Tak, už sme niečo napísať do čtu. Ešte tam pošleme YouTube odkaz. youtube.com/. Žiadna pluska. Tak. youtube.com. Teraz dáme CTRL A. Nefunguje. That's not work. That's F. A pokračujem stavím domčeka. Ja tu nemám ešte nejaké logy, ktoré som si nevyťažil. Neva. Takže, toto by som niečo také malý. Ale ja si predstavím, že by som mal steny z vlny. Tak zatiaľ stenka položím nejakým spôsobom toto a toto. A sem si nemám čo dať vypaľovať, či idem ťažiť. Vlastne o cestu by som si mohol spraviť. Bum. Zase mi už nevidie. L. Bum. Jo, takto. Takto nie, stavebné bloky si nechám.
O tieto základné si tu nedám. Neviem, kam mi zmizla moja stará sekírka. A toto senka hodím. Toto, lopatku tam veľmi nebudem potrebovať. Meč, áno, sekírku nie, aj keď dáva viacej damageu. Čiže ja obidve moje sekírky sa môžem odložiť. Bum, to si môžeme robiť aj s lukom. Toto si vymením v inventári. Bloky si takto pekne krásne nahádžeme sem. A idem ťažiť. Tam do tej kevy, čo som vtedy videl. Jo, padá to na toho fakt veľa. Bum, bum. Jo, tam je tá kejva, čiže my ideme tam. A potom som ešte chcel zohnať aj nejaký wheat, aby sme mohli rozmnožiť tam tie ovečky, čo sú tam. Chápete, budem rozmnožovať tie ovečky a ich budem na schvál prikomovať, aby rýchlejšie boli väčšie. Zloženiem železo, budem mať nožnice a ostriham ich. Viete prečo? Aby som mohol mať domček s vlnou. No. Som to boli napríklad tej staršej verzie lepšie, že proste vy ste hitli ovečku a hneď vám spadlo. Proste tá vlna vám spadla hneď. Ale na ničo nefunguje. Teraz prídem jak v tých videách, jak v jakarého videu, že proste môže ísť iba jednou čiarou. Jo, to video som videl. A si to zabijem ešte skôr, ako začnem. Mám tady krápník. Jop, nejaký štrk. Potom už iba čisto tmu, ale našťastie je vidím. Tak. Toto je fakt veľká jaskyňa. Teraz už iba nesebnúť. Nie, ja nechcem sebnúť. Niekam ďalší. Nemám rád pavúkov. A to ako v realite, tak to ani v Minecrafte. Aspoň mám nejaké jedlo. Ten zombík je blbý. OK, potom si budem musieť robiť branch mine, ale teraz potrebujem nejaké základné suroviny. A preto som išiel ťažiť. Išiel som robiť to, čo by Senčka nemal robiť v Minecrafte. Majniť. Pretože craftiť som už craftil, ale som nemajnil, ale kam, to sú také veľké dripstonové jaskyne. Že to proste, kde to bolo? To bolo, nie, to bolo tu, nie? Tak to vyššie. Ľudia, kde to bolo? Či... Jo, to bolo... Jo, už máme ďalší biom. A to je biom z cavey. Tak to je som hlavne aj pre uhlie. Potom sa do inventára nie. Žiadne tyčky mi čisto na to nespadli. Do inventu. Čo ma štvalo, okej. Takto ten Golly Hand tu nájdem nechávať. Pretože bez neho by to bola ešte väčšia tma, jaká tu je. Položím pani to meso. Ono mi nepadlo to meso, nie je moja jediná potreba tu v podzemí. Čo sa stane vlastne, keď sa zažerem? Oh, poison. Tak, to nič. Ale doplnilo mi to hunger. To je pozitívum. Čaute lidi, dneska jdeme dělat ASMR po přitom, jak hraju Minecraft. Takže se to vše ustaďte a
bude nejak z tých ASMR videí. To je masívna kejvka. A taktiež nájde veľa dripstonov, ktoré sú ostré. A ostré veci dávajú čo? Damage. A koľko mám srečok? 4. A koľko mám hangru? Hanger mám prázdny. Ne, mám už menej srečok. Ja viem, že za mnou tak je stojí skeleton. A ja rozhodol, že asi tento diel nebudem robiť až taký dlhý a ukončím ho. Poď sa bojím. Ak teraz prvotne je to no joke, proste ja sa bojím, že ja zhebnem. A taktiež sa bojím aj toho, že sa mi zničí krompáč. Bum, bum. Super, vrtaj. Potom jak natáčam video. To je úplne super background. No. A tam makáme. Tam je zombík. Kamo. Ne, konec. Poď. OK. Čiže, to je na 3. Mám jedno srdiečko. Nie. Tu si zo mňa robíš srandu. Kámo. Našťastie Kaka ostal tu aj bloky. Takže ja idem skoro pokračovať v stavaní domčeka. Kašlom na veci, nech sa tam despawnu. Vlastne čo som mal v svojom inventári, že je uhlie. Však svet sa nezročí. Vlastne som chcel iba nejaké blbé železo. Plus dajte like a odber na to, aby som získal železo. No, takto. Bum. Neviem, čo to robí. Čo to drievko robí tu. A bum. Bum. Možno by ale mali byť nejaké cedulky. Ktoré sa robia z... Jak sa to volá? Z dreva. Ja som rád vedel, ak sa to robí, počkej, to vyzerá na mňa brutálne pekne. Jo, to sú všetky veci, ktoré môžem robiť. Ak sa robí loom. Kámo, to by som mohol robiť. Fermented spider eye. Candle. Fuj. To je veľa. Jo, toto by som mohol robiť. Blue bed. Wow. Rozhodne nemám. Oh, polish plate. Good, ale ešte viac receptíkov máme tu. Jak sa robí smoker? Smoker je tiež dobrý. Ale teraz je to niečo iné. Jo, ale neviem to nájsť. Supíš. Ne! Kámo, tie včely ma vystrašili. Wait, nehovorte mi, že... Oh, no, díky. Majte ďalšie decko. Majte. OK, tak. Tieto čočky dám kam, to je cute. Vás slain by zombie. Toho zombika neznášam. No. A teda ľudia, dúfam a verím, že sa vám toto video páčilo viac jak mne. Páči mne až tak nie. OK, my si počkáme. Už to prestane. Kamo, what? Jednak chcem dotočiť video. No, konečne, takže ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo viac.
Nie, keďže sused vrtá. Yes. Good. Absolutne zaujímavý zombík. Prečo by som nebol naštvaný. Ale teraz tak. Takže asi fakticky, už teraz seriózne. Čo ešte by ste videli? Vidíte? Opustil som to. Vidíte? Tu je ten svet. A tu máme ďalšie veci. Čiže asi zatiaľ fakticky čau.